že chlapík príde do krčmy a hovorí krčmárovi: ja by som vás poprosil 2 rady borovičiek. Že prečo 2 rady? No viete, pretože mne doktor v prvom rade zakázal piť. Farár spovedá ľudí a príde niekoľký v poradí do tej kazateľnice a dlho je také ticho a ozýva sa len také funenie. Tak farár čaká trpezlivo a po nejakom čase zaklope. No haló? A odtiaľ sa ozve: prosím ťa, ani sem nechoď, není tu voda ani toaletný. Hlboká noc, strašná, zrazu zvonček, búchanie. Chlapík rozospatý otvorí dvere, tam sused: čo je, čo chcete? Máte cesnák? No nemám cesnák, ja to tak sorry, odíde, si lahne, za pol hodinu zase búchot, zvonenie, strašný, zase otvorí dvere. A čo vy tu zase chcete? Nože, či máte cesnák? No nemám, nože nech sa páči. Do taxiku nastúpi, nadratý. Kam to bude? Domov. To konkrétne do obývačky. Ja.